Funkcie merania a poznámkovania môžeme aktivovať v časti nástroje. Ukážeme si najskôr meranie. Približíme sa na územie, ktoré nás zaujíma, buď priamo cez mapu, alebo môžeme napísať KS 04, Ivanka pri Nitre. Dostávame sa priamo na to územie, ktoré sme mali. V prípade, že chceme niektoré iné prvky v mape, môžeme si vybrať zo zoznamu mapových kompozícií, napríklad kompozíciu pre investičnú výstavbu. Povieme, že chceme merať vzdialenosť medzi dvoma objektami na kompresorovej stanici. V prvom rade môžeme povedať, medzi ktorými objektami chceme merať. To znamená, klikneme v mape, dostávame súradnice. Okrem teda VG súradnicu, to je ETRS súradnica a EZTSK v tomto okne. A zadáme druhý bod, po ktorý chceme merať. Napríklad tu. A môžeme zdieľať vzdialenosť medzi danými bodmi. Takže vidíme, že je to 21,34 metra. Samozrejme v prípade, že chceme merať plochu, to je veľmi podobne nástrojom pre meranie plochy. Môžeme zadefinovať plochu, ktorá nás zaujíma. Končíme dvojklikom a vidíme teda prerátané aj v hektároch, aj v metroch štvorcových. Pokiaľ máme záujem, výsledky tohto merania môžeme nástrojom tlačmapy veľmi jednoducho vytlačiť. Vrátime sa naspäť do merania, zrušíme meranie výsledkov týmto košíkom, alebo tým košom a môžeme ísť do funkcie poznámky. Funkcia poznámky nám umožňuje nakresliť bod, nakresliť líniu, plochu a vložiť text do mapy. Oproti funkcii merania sú tieto indikované inou farbou, teda červenou. Znamená, vieme nakresliť bod, vieme nakresliť líniu, napríklad má prebiehať nejaká výstavba. Vieme nakresliť časť plochy. A vieme k tomu pridať nejaký popisný text. Tento výsledok vieme znovu pridať do tlače. Vyberieme mierku, v ktorej chceme tlačiť, tak aby sa nám to došlo. Vyberieme formát, aký chceme a môžeme vygenerovať výstupný súbor. Pokiaľ generujeme výstupný súbor, môžeme ďalej pracovať s mapou, približovať, aplikácia ďalej pracuje. Počkáme si, kým sa nám ten výstup vygeneruje. A v prípade, že už je vygenerovaný, tak si ho môžeme pozrieť. Vidíme, že do výstupného súboru sa nám dostali aj naše poznámky, ktoré sme spravili. Tlač zavrieme a poznámky, ktoré sme mali, môžeme zmazať.